ku cti sviatku svätého Andreja, patróna grécko-katolíckej farnosti v Nitre, slávili jej veriaci odpustovú slávnosť. Hlavným celebrantom slávnostnej liturgie v miestnom chráme bol bratislavský eparcha vladyka Peter Rusnák. Cirkevná stredná odborná škola v Trebišove je už viac ako 10 rokov úspešná v príprave odborníkov rôznych profesí. Paletu možností štúdia v jej priestoroch nám predstavili počas Dňa otvorených dverí. O tom, že aj cirkevná škola môže byť úspešná v príprave odborníkov rôznych profesí, sme sa presvedčili počas Dňa otvorených dverí v Trebišove. Priestory cirkevnej strednej odbornej školy svätého Jozafáta sa aj po roku znova otvorili pre žiakov základných škôl, rodičov i učiteľov, ktorí sa zaujímali o odbory vyučované na tejto škole. Deň otvorených dverí mnohým ponúkol možnosť získať základné informácie a vidieť, kde a ako prebieha výučba v jednotlivých odboroch. Možnosť privítať verejnosť priestorov našej školy je veľmi dobrou príležitosťou na to, aby aj tí, ktorí možno našu školu poznajú z iných aktivít v spolupráci s rôznymi organizáciami v meste Trebišov alebo v regióne Zemplína, mali možnosť aj vidieť podmienky, v akých naši žiaci sa učia, pracujú, pripravujú sa pre praktický výkon svojho povolania. A tým pádom sa oboznámia s celkovou atmosférou školy. Je to dôležitá informácia pre nových uchádzačov o štúdium, pre ich zákonných zastupcov, ale aj pre zastupcov základných škôl v okresoch Trebišov, Michalovce, Vranov. Návštevníkom nechýbali informácie o možnostiach štúdia jednotlivých odborov na škole a rôzne formy praktického, ale aj teoretického vyučovania. Nachádzame sa v odbornej učební kuchynke, ktorá slúži pre hotelovú akadémiu, ktorá je určená pre žiakov až do 5. ročníka. Učíme sa tu variť, jedla si sami pripravujeme, robíme si sami nákup, sami si ich navaríme, aj degustujeme. Keď niečo nám nevyjde, tak nám majsterky pomôžu, aby nám to tu náhodou nezhorelo. Počas Dňa otvorených dverí sa budúci stredoškoláci dozvedeli viac informácií aj o možnostiach medzinárodnej výmeny odbornej praxe žiakov gastronomických odborov. Naši študenti majú možnosť zúčastniť sa zahraničnej praxe na Cypre. Táto zahraničná súvislá odborná prax je určená pre študentov hotelovej akadémie a takisto aj pre trojročné odbory hostinská. Študenti získajú samozrejme jazykové schopnosti, zručnosti, skúsenosti, jazyk a tak ďalej. Ako škola už 14. rok spolupracujeme s hotelovou sieťou Konstantinos Bros, ktorá vlastní 4 hotely, Athena Beach, Pioneer, Asimina, Athena Royal. Naši študenti sú umiestnení na rôznych pozíciách v týchto hoteloch. Bol som na praxi na Cypre a je to vo veľa skúsenostiach, čo sa týka gastronomie a čo sa týka jazyka taktiež. Naučil som sa tam veľa ohľadom, ako obsluhovať hostia, ako sa rozprávať s hosťom, ako tak všeobecne správanie k hosťovi. Úspech medzi žiakmi mala aj prezentácia o príprave kávy a možnostiach absolvovania baristického kurzu, ktorý škola svojim študentom každoročne ponúka. Cieľom tohto kurzu je, aby mladí študenti sa naučili hlavne pripravovať správne kávu, ale okrem toho samozrejme je veľmi dôležité, aby sa naučili nastavovať mlynček, lebo veľa už aj ani tých profesionálnych baristov v tých kaviarniach to nevie alebo proste nemali možnosť sa to naučiť. V prvom rade sa ich snažíme naučiť nastaviť mlynček, potom idú vlastne na prípravu kávových nápojov, kedy máme vlastne 4 základné a tými sú ristretto, espresso, espresso lungo a espresso doppio. Tieto kurzy vykonávame po celom Slovensku na stredných školách. Nie sú to len stredné odborné školy, ale napríklad hotelové akadémie alebo súkromné hotelové akadémie. Je o to veľký záujem o túto profesiu. Jednak z toho dôvodu, že keď minulý rok som precestoval celé Slovensko,
dokopy som vyškolil asi za minulý školský rok 250 študentov. A minimálne tá polovica si našla niekde brigádu v kaviarniach alebo v nejakej reštaurácii. Súčasní žiaci cirkevnej školy pripravili aj ukážky sviatočných stolovaní cudzích krajín, ukážky jedál z dielne gastroodborov, či už na prvý pohľad lahodné skvosty budúcich cukrárov. Deviatakov zaujali aj technické odbory, ktoré sa odprezentovali v strojárskych dielňach. Práve tu získavajú praktické zručnosti študenti odborov ako strojný mechanik či autoopravár. V dnešný deň sme sa snažili odprezentovať inovovanú ponuku študijných a učebných odborov pre nasledujúce prijímacie konanie pre nastávajúci školský rok. Rovnako aj s určením počtu žiakov, ktoré môžeme na jednotlivé študijné a učebné odbory prijať. Zároveň to bola prezentácia priestorov, ktoré boli rekonštruované, doplnené o nové pomôcky, nové zariadenia, ktoré používajú žiaci v rámci praktického vyučovania, čo smeruje k slávnostnému otvoreniu regionálneho centra odborného vzdelávania a prípravy na našej škole, ktoré plánujeme v januári 2020. Sú to priestory, ktoré sú vybavené novými pomôckami, novými prístrojmi a zariadeniami aj pre strojárske odvetvia, strojných mechanikov a autoopravárov, ale aj pre oblasť gastroodborov, čiže kuchárov, čašníkov, hotelovú akadémiu a odbor hostinského hostinska. Cirkevná stredná odborná škola svätého Jozafáta v Trebišove je jedinou školou na Slovensku i v Českej republike, ktorá spája praktickú materiálovú výučbu s východnou kresťanskou tradíciou. Ponúka zázemie aj pre výučbu odborných predmetov a pre výchovu profesionálov v rámci svojich odborov. A zároveň popri tom poskytuje aj duchovný rozmer, ktorý dnešnému mladému človeku chýba. Grécko-katolícka farnosť svätého Andreja Prvopovolaného v Nitre slávila 1. decembrovú nedeľu odpustovú slávnosť pri príležitosti sviatku patróna farnosti. Hlavným celebrantom slávnostnej liturgie v miestnom chráme svätého Štefana Kráľa bol bratislavský eparcha vladyka Peter Rusnák. V našom obrade má svätý Andrej apoštol taký prívlastok, príjmenie epitetom, že je prvopovolaný. A to neznamená v podstate nič. Áno, v ľudskom meritku to môže byť niečo také pekné, že ja som na prvom mieste, ale svätý Andrej to pochopil veľmi dobre, že to povolanie slúžilo k tomu, aby ten zážitok, ten vzťah, to poznanie Mesiáša a Ježiša Krista podal ďalej. A vieme, že prvým, ktorý to bol, ktorý dostal túto zvesť, bol jeho brat. A svätý Andrej a jeho veľkosť spočíva v tom, že vôbec sa neurazil, keď potom neskôr Ježiš urobil práve Petra skalou cirkvi a prvým je svojim námestníkom a prvým pápežom. Andrej nikdy nezaprotestoval, nikdy sa nejako nevyvyšoval, že on je ten prvopovolaný. A v tomto zmysle aj každý kresťan, hoci by bol aj prvopovolaný, je povolaný k tomu, aby druhým zvestoval svoj vzťah, svoj zážitok a lásku Ježiša Krista. A keď aj ten druhý potom bude možno že významnejší v cirkvi, aby to nepovažoval za nejaké poníženie, ale práve naopak, aby to považoval za takú poctu, že mohol niekomu zvestovať príchod spasiteľa Ježiša Krista. Grécko-katolícka farnosť Nitre bola zriadená v roku 1997 vyčlenením z farnosti Bratislava. Je mladá a dynamicky sa rozvíja. Formuje sa tu spoločenstvo grécko-katolíckych veriacich z rôznych kútov východného Slovenska, ale aj nových veriacich pokrstených v miestnom chráme svätého Štefana. Tento chrám v roku 1992 daroval kardinál Korec grécko-katolíckej farnosti na 99 rokov.
Táto farnosť bola prvou filiálkou bratislavskej farnosti a až potom v roku 1997 vznikla samostatná farnosť tu v Nitre. Prví duchovní otcovia, ktorí tu prichádzali do tejto farnosti, dochádzali z Bratislavy. Takže v nedeľu iba sa slúžila tu svätá liturgia a potom cez týždeň nebola svätá liturgia. Až doteraz, 10 rokov dozadu, 11 rokov dozadu, prakticky má svojho kňaza, ktorý tu je v Nitre a zároveň svätá liturgia sa slúžia aj cez týždeň, aj v nedeľu. Veriaci, ktorí tu prichádzajú do toho chrámu, sú z celého Slovenska, by som mohol povedať, hlavne z východu, od Humeného až po Starú Ľubovňu a prichádzajú tu, aby slúžili, aby boli účastní liturgie, ktorom boli vychovávaní. Takže aj túto farnosť bolo z začiatku trošku ťažšie nejak spojiť alebo nejak dať dokopy, pretože každý pochádzal z iného kraja, takže museli sme nejak zjednotiť aj spev, aj potom sa nejak zosúľadiť tu v chráme. Cieľom misijnej práce v mladej grécko-katolíckej farnosti v Nitre je vybudovanie stabilnej a živej farnosti, ktorá ponesie živý odkaz viery a obradu, ktorý na tieto historické miesta priniesli svätí bratia Cyril a Metod.